Dobre, takže máme presne 6 hodín. Možno ešte chvíľočku počkáme, kým sa pripojí viac našich očakávaných návštevníkov. Ja len tak poviem teda, že vítajte takto v takýto pekný, konečne teplý podvečer po minulom týždni. A konečne už máme opäť slnečné počasie, od rána do večera elektrárne vyrábajú, takže sa tešíme ako my, tak aj zákazníci. A elektromery sa spomalujú, takže je to dobré. Čo, Peťo, môžem v pohode začať? Dobre, OK. Takže dneska sme si pripravili pre vás tému fotovoltika pre rodinné domy. Minule sme mali takú témičku pre firmy. Rodinné domy je oveľa väčší rozsah nášho takého portfólia našich zákazníkov, tak si myslím, že je to dobrá téma a kľudne budem veľmi rád, keď budete klásť aj otázky k téme, nech je to interaktívne. Aj to, čo sa chcete dozvedieť, budem to brať obšírne, aby sme prešli všetky také základné informácie a čo vás bude zaujímať, to určite rád doplním. Takže obsahom, taká klasika, čo je fotovoltika, úplne, že v tom pre vás ako zákazníkov, čo je pre vás najdôležitejšie, to si môžeme opäť prejsť. Tá otázka je, že kto do akej hĺbky to počúvate, sa vyznáte. Určite to bude dobré na nejaké také ujasnenie si a opäť kľudne dajte otázky. Potom, na čo je fotovoltika, prečo by ju niekto mal mať, na čo by ju mal chcieť. Častá otázka, elektrárne či s baterkou alebo bez baterky, to si prejdeme tiež. Ako zvoliť veľkosť elektrárne, veľmi dôležitá téma, ktorá sa týka či už tej motivácie alebo návratnosti alebo samotnej investície do toho. Čo obnáša inštalácia, k tomu sa tiež môžeme dostať. Dotácie na fotovoltiku, veľmi taká živá téma aktuálne, veľa nových vecí sa tam deje a nakoniec, keď nám vyjde čas, aj nejaké základné dáta k produktom, značkám, nejaké základné porovnanie, informácie, čo, kedy, ktoré veci vyberáme. Úplne na začiatok ešte by som dal informáciu, že ak budete mať aj nejaké otázky, či už teraz alebo neskôr, keď sa vám vám zostane nejaké nejasné, chceli by ste si to neskôr dokonzultovať alebo fakt už prebrať napríklad nejakú ponuku, prípadne sa s nami stretnúť, ecoproduct.sk je náš web. Prípadne formulár v tomto linku viete vyplniť, na základe ktorého budeme vám vytvárať ponuku a kontaktovať vás. Ďalšia možnosť je showroom, ktorý máme, v ktorom práve teraz sedím. Je to náš priestor v Prievidzi, kde sa vieme stretnúť, pozrieť si všetko, čo tu máme. Ďalej call centrum, číslo je tu uvedené 0950 103 310. V pracovnom čase obchodní zástupcovia, ktorých viete naprieč celým Slovenskom kontaktovať. Tiež sú uvedené ich čísla na našom webe alebo kľudne aj v komentári tu na Facebooku. Takže neváhajte. Pardon. Začal by som teda takou najlepšou otázkou, čo znamená vlastne fotovoltika pre rodinný dom. Je to technické zariadenie generujúce elektrinu. Takéto zariadenie obsahuje štandardne fotovoltické panely. Za mnou tu práve teraz nejaký nevidno, ale teda je to štandardné to zariadenie, ktoré tvorí to gro tej výroby. Je to vlastne zariadenie, kde sa slnečná energia premieňa na energiu jednosmernú, ktorú ďalej nejak musíme spracovať. Samozrejme, fotovoltické panely musia byť vystavené priamému slnečnému žiareniu. To je vtedy, keď vyrábajú elektrinu. Ďalej, konštrukcia, nejaké prepojenie na tej streche, ktoré udrží tie fotovoltické panely. Ďalej kabeláž, veľmi dôležitý bod, ktorý síce vyzerá byť malý, ale je veľmi podstatný, lebo to je zrovna ten bod, kde môže byť nejaký problém na tých spojoch, takže tam je to vyhotovenie veľmi kľúčové. Káble vedú do jednosmerného rozvádzača, kde sú istenia, prúdové, prepäťové. Ďalej tu máme menič a vypadlo to, Peťo? OK, rušilo mi prezentáciu, neviem ako to je možné. Peťo, vieš o tom niečo? Mám to opäť tak zazdieľať ako predtým?
Ja budem kľudne pokračovať, teda máme tam ten menič, ktorý v podstate je komponent veľmi kľúčový, ktorý mení tú elektrinu, ako som už spomenul, z tej jednosmernej na tú striedavú. A ďalej tam máme striedavý rozvádzač, kde sú ističe, ktoré už poznáte, ktoré máte aj v domácnosti, ale je to špeciálne pre fotovoltiku. Opäť kabeláž, striedavá a potom rôzne voliteľné komponenty ako optimizéry na streche, to je tiež samostatná, dosť rozsiahla téma. Batérie, opäť to je tá téma, ktorú preberieme, či áno, či nie. A čím ďalej, tým častejšie tam mávame aj wallbox, teda nejakú nabíjačku, ktorou vieme nabíjať napríklad auto a komunikuje s tou fotovoltikou a snaží sa maximalizovať. Peťo, mám tu ten kód potom, poď si ho kľudne odpísať, aby sme vedeli zazdieľať. Máme opäť takú drobnú technickú vadičku, ale nič vážne. Dobre, tu ho máš. 2184 7476 9355. Dobre. To je taká klasika, ako tiež sa zoznamujeme s niektorými týmito špeciálnymi zdieľaniami a učíme sa. Takže verím, že to neovplyvní nás moc. Dobre, takže idem ďalej. Toto bola teda téma, čo obsahuje taká elektráreň. To boli základné pomenovania komponentov. Každý je absolútne nevyhnutný v tom systéme a musí byť vyhotovený správne. Bežná otázka, ktorú kladieme fakt zákazníkom, je, aká je ich motivácia, a na to môžem aj odpovedať, keď sa opýtate, na čom je fotovoltika pre rodinný dom. Prvá taká teraz najčastejšia téma je šetrenie energie a financií, lebo opäť cena energie je niečo nejasné v aktuálnej dobe. Žijeme v je to taká informačná hmla, v ktorej žije Slovensko alebo slovenskí spotrebitelia, a väčšina Európy aj sveta má úplne iné ceny a je otázka, dokedy takéto niečo bude. Aj napriek aktuálnej cene je tá návratnosť a tá investícia dáva fakt zmysel, k tomu sa tiež dostaneme. Ďalej teda je to investícia so zhodnotením. Ak porovnám si to prípadne fyzickej osoby ako vás napríklad s investíciou do auta, fotovoltika je niečo, kde vám tú energiu šetrí, generuje nejakú úsporu, môže generovať aj zisk a tým pádom zlepšuje ten v úvodzovkách cash flow, pričom veľa investícií, ktoré robíme v domácnosti, má presne opačný nejaký dopad. Ďalší taký pohľad je energetická nezávislosť. Samozrejme nie úplná. Vieme dosiahnuť aj úplnú energetickú nezávislosť, kde mávame zákazníkov, ktorí chcú sa úplne odrezať od elektriky, ale to je, by som povedal, taká fakt, že špecialita. Skôr sa venujeme zákazníkom, ktorí nemajú vôbec elektriku a chcú bývať v rodinnom dome a nevedia tam pritiahnuť nejaké stĺpy, trafostanicu vybudovať a tak ďalej, by ich stálo desiatky tisíc eur, dajme tomu 60-70 tisíc. Fotovoltika krásne, dajme tomu za 30 000 s nejakou kombináciou s generátorom na zimu vie fungovať úplne krásne a neplatíte nikomu účty mesačne. Takže aj tá nezávislosť je možná. Pri tom napojení na sieť čiastočná, ale dá sa aj úplná. Potom finančná nezávislosť, tiež spomenul som zastropovanie ceny energie od štátu. Je to niečo, kde sme odkázaní na to, ako sa rozhodnú kompetentní v štátnych orgánoch. Ak chcete mať osud vo vlastných rukách a chcete vedieť, že proste ja si každý rok vyrobím týchto 5 MW alebo 10 MW elektriny za mnou stanovenú cenu, lebo ja som si kúpil fotovoltiku, tak máte cestu k tej finančnej nezávislosti a viete si ju sami takto dosiahnuť. A ďalší bod, keď je kombinovaná fotovoltika s batériou, tak je to záloha v prípade výpadku energie. K tomu sa ešte dostaneme ďalej, presne v tomto bode. Častokrát je opäť téma, či potrebujem fotovoltike batérie, či nepotrebujem, na čo sú dobré, na čo nie sú. Tu som spravil také veľmi jednoduché porovnanie. Začnem fyzickou batériou, teda reálne, keď niekto tú batériu chce. Je to primárne na nejaké zabezpečenie zálohy spotrebičov.
na tú sebestačnosť, nezávislosť. Poviem pravdu, že viacero z našich zákazníkov sa aj zamýšľa, hlavne v minulých situáciách sme to videli aj pri koronakríze, aj pri začiatku konfliktu na Ukrajine. To bolo nejasné, ako sa bude ten svet vyvíjať, a zrovna takéto riešenie vám pomôže s batériou pripraviť sa na krízové situácie, na nejaké možné výpadky, blackouty. Teda aj toto je určitá forma nejakej nezávislosti. A vidíme aj do budúcnosti nejaký trend, ktorý na Slovensku až tak zatiaľ nefunguje, keďže my máme tie ceny energie zastropované. Ale je, myslím, že vo výhľade dosť veľká možnosť aj variabilnej ceny energie cez spotové ceny, kde tie výkyvy cien, ktoré vidíme na každodennom trhu s elektrinou, by sa dali využiť aj na nejaké obchodovanie a nabíjanie, vybíjanie baterky. Ak aj nie na obchodovanie, už sa stretávame aj so situáciou, kedy hlavne cez víkendy, tieto posledné mesiace a týždne, býva dokonca energia na trhu záporná. To znamená, že vy kebyže si dáte vtedy nabíjať baterku, tak vám dokonca za to zaplatia. Nie, že vy odoberáte elektriku a ešte vám za to platia. Takže toto sa môže prehlbovať a do budúcna myslím, že tu je celku otvorená cesta. Čo je nevýhoda, samozrejme, batérií je vyššia vstupná investícia, čo má vplyv na návratnosť. Keď už sami pri uvažovaní o fotovoltike vyslovene myslíte len na to, že návratnosť je alfa omega a každé euro, každých 10 eur je pre vás zásadné v tej zákazke, tak treba si na rovinu povedať, že tá baterka je super vec, ale ak tieto veci nespĺňa čo vyššie, že to nie sú vaše požiadavky, tak fakt tú návratnosť vám zhorší. To je proste fakt. Druhá možnosť je teda nemať fyzickú baterku, ale mať virtuálnu batériu alebo nejaký výkup alebo požičovňu elektriny, čo sú produkty veľkých firiem ZSE, SSE, VSE, Magna, prípadne výkup od Energie 2. Stále je možné aj elektrárňou využívať tieto produkty. Je tam o niečo lepšia návratnosť alebo nižšia investícia do takej elektrárne bez baterky. Nevýhoda veľká je, že počas výpadku systém nefunguje, teda vypadne vám elektrina a vypne sa vám aj systém, lebo keďže nemá baterku, nemá tie dostatočné ochrany na to, alebo nevie fungovať bez napätia, ktoré tam tá sieť prináša, tak sa musí vypnúť. To je v podstate nariadenie sieťovej ochrany, ktorá tam musí zareagovať. A ešte druhá vec je tá, že keď napríklad do tej virtuálnej batérie, to je taký najznámejší produkt, si myslím, pošlete energiu, dajme tomu 1 MW energie má, keď ho priamo použijete vo svojej domácnosti a nekúpite ho zo siete, hodnotu 150 eur. Keď ho pošlete do virtuálnej batérie, tam si ho uložíte na nejaký čas, aj keby len na hodinu, a zoberete si ho späť o hodinu neskôr, alebo o deň, alebo o mesiac, alebo o pol roka, tak vy musíte zaplatiť za tú distribúciu a prenos. To, že ste to tam odložili a ťahali naspäť, takže nešetríte z tých 150 eur, ale zhruba len polovicu tej ceny. Takže o niečo tam prichádzate, ale stále myslím, že je to dobré riešenie a lepšie ako vôbec to nemať. A ďalšia téma teda je aj ten výkup energie. Aj to je možnosť. Sú tu subjekty, ktoré vedia aj prebytočnú energiu vykúpiť. Takže aj toto je možné. Cena sa pohybuje okolo nejakých 80 eur tak aktuálne, ale toto sa môže veľmi rýchlo meniť, lebo ten trh je veľmi premenlivý. Ďalšia zásadná téma alebo otázka býva, ako zvoliť veľkosť systému. Toto je alfa omega preto, aby ste mali ten systém so správnou návratnosťou alebo so správnou zálohou. Opäť rozdelím to na dva segmenty. Jeden je on-grid, kedy ideme teda bez baterky. Tam je najideálnejšie poznať spotrebu detailne, ak sa dá, nejaké 15-minútové priebehy, ktoré sa dajú získať, ak máte inteligentné meranie cez elektromer. Ak nie, aspoň ročná hodnota je niečo, s čím vieme kalkulovať. Keď sa jedná o novostavbu,
Vieme sa pobaviť aj o tom, aké budete mať spotrebite, čím budete kúriť, čím budete ohrievať vodu, budete mať len elektriku, alebo aj plyn, alebo aj drevo. A tu už máme zo skúsenosti, vieme si povedať, že čo koľko, aká veľká elektráreň by mala byť. Veľmi dôležité je aj poznať nejakú prognózu vývoja spotreby, to, že čo plánujete, či plánujete nejaký elektromobil, bazén, deti, či budú mať či budete rozširovať aj akože obyvateľstvo v tom dome, lebo keď už navrhneme nejaký menič, tak je najlepšie navrhnúť ho tak, aby bol nadimenzovaný aj na to rozširovanie. Ušetrí nám to čas, vám peniaze, kopu tých administratívnych úkonov a je to veľmi jednoduché potom rozširovať. Potom dôležitý pri tom on-gride je veľmi ten zámer, že či vám ide hlavne o minimalizáciu spotreby, či ideme do nejakého detailnej analýzy vašej spotreby a či tam dáme úplne, že čo najmenšiu tú elektráreň, aká je možná, alebo premýšľame aj o nejakom predaji energie navyše alebo o nejakej virtuálnej batérii. Vtedy sa vieme pekne odraziť aj od tej ročnej spotreby. Samozrejme veľmi dôležité ako vždy strecha, dostupnosť vhodných plôch. Opäť to je také, je to taký základ, ale určite si to musíme zopakovať, že fotovoltika vyrába plne, keď sú tie panely samozrejme bez nejakých tieňov, priamo za komínom alebo priamo pod stromami alebo len opreté o dom. To nedáva zmysel, to fakt tej technológii nerobí dobre a nevyrába správne. A samozrejme aj orientácia, sklony. Stretávame sa už niekedy s tým, že niekedy musíme dať aj panely na nejaký veľmi mierny severný sklon, keď chceme proste pokryť toho najviac, ale vždy si to vyžaduje nejakú analýzu. Už cez satelitné snímky sa dneska toho dá veľa pozrieť, alebo na samotnom mieste. Ďalej veľmi dôležitá vec je aj limit distribučky. Častokrát si môžeme spolu odkonzultovať, že 10 kW nejaká najväčšia možná, ideme do toho. Ale stretávame sa s tým, že distribučné spoločnosti môžu to zamietnúť na základe lokality. Preto by som aj povedal, že je tu aj taká trošku urgencia, že možno naši zákazníci viackrát majú taký pocit, že teraz nemusím riešiť až tak tú fotovoltiku, však o pol roka sa ozvem. Ale stáva sa nám čím ďalej, tým častejšie, myslím, že to tak raz, 2 týždne sa stane, že v nejakej lokalite nám proste zamietnú žiadosť, lebo už na tej ulici alebo v tej danej oblasti tej trafostanice už nie je proste kapacita na pripojenie nových systémov. A tiež tie distribučky neplánujú to navyšovať až tak radikálne, že teraz o pol roka už to bude, možno o niekoľko rokov, takže je možné, že keď budete dlho váhať, tak sa vám to neujde. A teda štandardné systémy sa pohybujú od 3 až do 10 kW. Záleží od toho zámeru, od tej spotreby. Hybrid na druhej strane, ako zvoliť veľkosť. Myslím, že platia všetky tie isté ako keby body ako pri on-gride, ale navyše je veľmi dôležité poznať kritické spotrebiče. Čo chcete zálohovať? Keď vám vypadne elektrika, čo chcete, aby ďalej fungovalo? Na základe toho musíme navrhnúť tie meniče. Musíme navrhnúť baterky, aká je tá kritická doba fungovania. Či vám stačí, že tú zálohu budete mať na pol hodiny, alebo ju chcete mať na 2 dní. Toto sú veľmi dôležité veci. A teda nejaký štandard úplne neexistuje, všetko je na mieru, všetko je o tej diskusii. Vždy sa snažíme nájsť tie správne riešenia, takže ten hybrid je určite rozsiahlejšia téma. A oplatí sa venovať tej analýze a tej diskusii dosť veľa času, lebo nie sú to určite malé peniaze. Veľmi dôležitá téma, ďalšia je forma montáže, kde teda taký teraz aktuálne najbežnejšia realizácia je na kľúč, kedy zabezpečujeme dodanie od A po Z. V podstate celá tá realizácia si vyžaduje mať zmluvy, žiadosti od distribučných spoločností, projekt, realizáciu, projekt skutočného vyhotovenia, revíziu, komunikáciu s distribučkou, ohlásenie na úrad regulácie sieťových odvetví, čo málo kto robí ináč, z iných firiem si myslím. Komunikácia s predajcom elektriny, ktorý vám buď dá tú virtuálnu batériu, požičovňu elektriny, alebo nejaký odkúp, alebo len prenesenie odchýlky.
je to celý komplex vecí, kde v podstate keď sa rozhodnete o systém na kľúč, tak máte to bez starosti, trošku s vyššou cenou, lebo však tie všetky služby niečo stoja, ale je to bezstarostne. Druhá montáž na druhej strane, s čím sa tiež stretávame, tiež historicky v našom portfóliu zákazníkov je mnoho takýchto. Sú to zákazníci, ktorí majú chuť a zvoliť si proste ten rozsah ich angažovanosti. Realizujeme aj predpripravené systémy, ktoré viete zapojiť s nejakým lokálnym elektrikárom, alebo vy, ak máte elektrikárskú certifikáciu, aspoň paragraf 22, a ste montér fotovoltických zariadení certifikovaných, tak aj predpripravený systém je niečo, čo výrazne šetrí čas a energiu. Aj na predchádzajúcom slajde ukážem, tieto oba typy systémov sú predpripravené, to znamená vyhotovené, predinštalované, predkablované, štandardizované, otestované, nastavené od nás, že idú, v podstate prídu či už k našim inštalatérom, ktorí to idú inštalovať a už to majú všetko pripravené, alebo aj ku koncovému zákazníkovi, ktorý už to má zjednodušené a vie to nainštalovať za pomoci odborníkov. Tu na fotku som dal z takého školenia, kde my vieme aj v prípade požiadavky ukázať, ako takýto pripravený systém je spravený, dohodnúť sa na tom rozsahu prác, či tú montáž si vykoná s danými odborníkmi sám zákazník a my prídeme napríklad na revíziu, alebo si aj revíziu spravia sami. Vieme sa dohodnúť o tej angažovanosti. Vieme spraviť napríklad aj tú legalizáciu, ten celý administratívny proces, revíziu. Samozrejme, ak máme vystavovať revíziu, tak to musí byť veľmi podľa našich požiadaviek, ale to by malo byť za každých okolností. Ďalším bodom, s ktorým sa stretávame, je taká otázka, alebo je to aj pre nás také dôležité, že ako vybrať realizátora a ako aj argumentovať. Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky vydáva osvedčenia pre inštalatérov fotovoltických systémov, takže určite toto je jeden z bodov, ktorý je potrebný mať toto osvedčenie pre inštalatérov. Ďalej, inštalatér, ktorý realizuje, by určite mal byť samostatný elektrikár, teda paragraf 22, ten, ktorý realizuje tú elektroinštaláciu, a ku každej elektroinštalácii, ak chcete mať aj nejak dodržanú poistku na tom dome a mať bezpečnosť, tak by mala byť vykonaná revízia, kde teda je potrebný paragraf 24. Ďalší ukazovateľ taký, že či sa jedná o firmu, ktorá to robí skutočne správne, je aj to, že v predmete podnikania je montáž, rekonštrukcia, údržba vyhradených technických zariadení, lebo pozor, aj panely sú vyhradené technické zariadenia, potom opravy, odborné prehliadky, skúšky vyhradených zariadení, inžinierská činnosť, projektovanie, konštruovanie elektrických zariadení. Veľmi dôležité je opýtať sa aj na nejaké skúsenosti s elektroinštaláciou, aj so strechami, lebo jedna vec je, že nainštalovať 1-2 systémy, ale tých typov strech je fakt mnoho a vedieť aj ako sa na každú strechu správne ten systém inštaluje, je dosť kritické a veľmi dôležitý bod je administratíva. V podstate, ak chcete, aby vám ten systém fungoval správne, tak vy potrebujete, aby vám vymenila distribučná spoločnosť Elektromer za tzv. Štvorkvadrantový, ktorý teda všetko vie zaznamenávať po správnosti. A tento elektromer dostanete až v momente, keď celý ten proces máte zrealizovaný po správnosti. Je to niekoľko dokumentov, každá distribučná spoločnosť, západ, stred, východ, má svoje špecifika, svoje postupy, svoje dokumenty a teda aj s týmto treba mať zásadnú skúsenosť, lebo vie to byť dosť náročný proces. Za mňa veľmi taký dôležitý bod je aj sa porozprávať, že akým spôsobom bude riešená nejaká podpora, reklamácia, servis. Tu viem povedať za nás, že vnímam to, u nás máme
niekoľko oddelení. Máme supportné oddelenie, kde máte nejaký prvý kontakt so zákazníkmi, s ktorým sa môžete stretnúť aj vy. Ďalej máme obchodných zástupcov, ktorí už s vami doľaďujú to technické riešenie, ako to spravíme, zmluvu, cenovú ponuku a tieto veci. Ďalej legalizačné oddelenie, kde vám pripravia teda kolegyne zmluvy, aj tie zmluvy s distribučnou spoločnosťou, inštalačné a koordinačné oddelenie a na konci dňa aj after sales oddelenie, teda popredajné a reklamačné oddelenie. A vidíme, že keby to všetko robíme len ako jeden človek, všetky tieto úkony, bolo by to veľmi náročné a tu je dôležité sa určite aj pobaviť s realizátorom o tom, že ako bude zabezpečené každý tento krok z týchto procesov. Zažil som to tiež, keď sme prvé inštalácie robili možno nejakých ja keď som sa zúčastnil nejak 7 rokov dozadu nejaké inštalácie a aj som to predával, aj som to inštaloval, aj som robil všetky tieto kroky, aj koordinoval, aj legalizáciu robil, tak častokrát sa mi stalo, že keď som bol na streche, tak som celý deň musel proste vypínať tie hovory a nevedel som riešiť urgentné nejaké prípady. Takže túto upozorňujem, že toto určite je potrebné prejsť. Tiež len povedať, že ľudí musí byť veľa, není zásadné, musí to hlavne fungovať, ale je to dôležité mať v každom tomto kroku jasne odpoveď, že ako to bude vyriešené. Samozrejme, ďalším bodom sú referencie. My máme, ako tu aj hore vpravo je taký obrázok, viac ako 40 000 zákazníkov, ktorí nie sú len nie každý kupoval od nás celý systém, niektorí kupovali len čiastočne. Máme dodaných 3700 solárnych systémov, toto sú trošku staršie dáta, možno polročné, teda už to bude viac. A v týme je nás nejak vyše 100, myslím, že aktuálne 116, takže každý má ten svoj bod, kde sa snažíme maximalizovať tú spokojnosť zákaznícku a v každom tom bode a procese prinášať tú pridanú hodnotu. A dôležité je pozrieť si aj históriu, lebo je to produkt, ktorý si vyberáme na desiatky rokov, takú elektráreň. Nie je to niečo, že napríklad ak si aj vypočítame 6-ročnú návratnosť, tak po tých 6 rokoch sa len dostanete na nulu a potom ďalších 20 rokov, 25-30 by vám to malo bez problémov šlapať, takže je dôležité vedieť obrátiť sa na partnera. Aj my akože snažíme sa uzatvárať to ako partnerstvo dlhoročné, lebo my tu spolu budeme ako vy, aj keď verím, že po 15 rokoch niečo sa vám tam stane, my tu verím, že budeme sa vedieť spolu baviť o nejakej revízii opakovanej, o nejakom prestavení, update, možno bude nejaká nová technológia s vyššou účinnosťou, ktorú tam budeme vedieť dať, doplniť. Dnes sú to elektronabíjačky alebo baterky. Čo to bude o 15 rokov, to som veľmi zvedavý. A teda takéhoto partnera mať je, myslím, dôležité. Ďalšia taká dôležitá téma je, s ktorou sa stretávame čím ďalej tým viac, opäť, keďže bola dlho pozastavená, sú dotácie. Sú to neoficiálne informácie, poviem na začiatok, lebo je to v procese, ale očakávame spustenie, opäť môj nejaký názor, v septembri, októbri tohto roka. Už teraz v podstate každý mesiac robíme aj my kroky k tomu, aby sme tým zákazníkom tieto dotácie vedeli priniesť. Pardon. Napríklad zajtra sa majú registrovať zariadenia, teda panely, ktoré vám ponúkame a budeme ponúkať na dotáciu, tak musíme dostať do zásobníka, dodať všetky potrebné podklady, aby sme na ne vedeli vyžiadať dotáciu. A teda historicky to bolo 1500 eur na minimálne 3 kW elektráreň, teda maximálna výška 1500 eur. Tu nemáme oficiálnu informáciu, ale rátal by som s tým, že tá dotácia zostane v tejto výške. Po novom tiež neoficiálna informácia by mali byť dotácie pre celé Slovensko. Uvidíme, či sa tam aj Bratislavský kraj pridá, ale veríme, že áno.
a podmienky dotácie sú veľmi jednoduché. V liste vlastníctva by mal byť uvedený rodinný dom. Keď je to teda nejaký rekreačný objekt, tak to tam žiaľ nespadá, alebo vinica, alebo niečo také. Teda rodinný dom. A čo k tomu dodať? Nemalo by tam byť nejaké podnikanie v tom dome, akože že tam máte nejaké kaderníctvo, myslím, že maximálne do 15% plochy, ale štandardné úplne gro rodinných domov sa o toto môže podieľať. A celú tú dotačnú administratívu a všetky tie kroky sú na našej strane. Ak sa teda dohodneme, dotácie už budú vypísané, všetko urobíme za vás, samozrejme nejaké podpisy splnomocnení a takýchto vecí sa musíme si prejsť tento kolobeh, ale je to v podstate v našej réžii. A tam máme v podstate úspešnosť 100% za našu históriu. Sú to stovky dotácií, ktoré sme vybavili. Presné číslo nemám teraz vo vačku, ale je to mnoho. A teda ešte dôležité je, že aj firma musí byť registrovaná, musí mať osvedčenie o montéroch fotovoltiky a tu teda to nevidím problém urobiť to cez nás. Ďalšia taká dotácia, ktorá sa týka rodinných domov a fotovoltiky, je obnov dom. Tiež sú tu neoficiálne informácie. Oficiálna je ale táto prvá, že dňa 6.9., čo je o nejaké 3 týždne zhruba, bude vyhlásená nová výzva číslo 4. Všetky výzvy doteraz sú aktuálne vybukované a v rámci tejto výzvy obnov dom je fotovoltika ako pridružené riešenie. To znamená, že musí byť urobené zateplenie, výmiena okien, dverí, zateplenie stropu alebo podlahy alebo plášťa. Proste musia byť urobené tieto veľké ako keby zmeny teplotné, dajme tomu, alebo nejaké také teplotechnické, a až potom môžete žiadať o fotovoltiku. A historicky to bolo nejakých 2875 eur na 3 kW elektráreň. Tu tiež vieme pomôcť. Samozrejme, my zateplenie nerealizujeme, ale ak budete mať zateplenie svojpomocne alebo cez firmu, my vieme bez problémov pomôcť tou fotovoltikou. Tiež by sa to malo týkať celého Slovenska, rodinných domov, a myslím, že tam je teda minimálne 10 rokov, aby mal ten dom od nejakej kolaudácie a viac. Takže toto je k dotáciám. Veľmi častá téma je návratnosť. Poviem pravdu, že je to veľmi náročná téma z toho dôvodu, že vstupné dáta sú veľmi nejasné. A to je hlavne cena energie a inflácia. Keď chceme rátať s nejakou návratnosťou, toto sú úplne že zásadné hodnoty a nám teda zostáva rátať len s nejakými aktuálnymi cenami. Ako som aj spomínal, máme ceny energie zastropované. To, čo bude teraz v septembri, aj po výmene vlády, sú len konšpirácia alebo dohady. Ja osobne to určite neviem povedať, ako to dopadne. Ale teda to, či bude cena elektriny zastropovaná alebo nie, určite výrazne ovplyvní návratnosť. Ja ale tu teda ukážem nejaký príklad výpočtu. Vypadla nám prezentácia? Dobre. To je možno tajná informácia, aby sa nedostala von. Sekundičku. Ale však budem popri tom hovoriť, že je pre nás teda to nejasné. Akože tie vstupné dáta sú veľmi nejasné. Ako je teda cena, energia a inflácia. Ale sekundičku. Dobre, ešte vygenerujem kód, dajte mi momentík, aby som vedel zazdieľať. Dobre, a teda ja som tu pre ten výpočet použil našu 10 kW elektráreň, ktorá je v cene 9650 po odčítaní dotácie, sa mi zdá. Dajte mi sekundičku. A tiež veľmi dôležité pri tom výpočte návratnosti je to, že koľko presne energie použijeme priamo do spotreby,
koľko z tej energie použijeme na poslanie do virtuálnej batérie a urobil som tu preto dva výpočty. Teda, vrátil som sa späť, dúfam, že to prezentácia fičí. Dobre, takže 10 kW elektráreň Huawei, teda on-grid bez batérií na kľúč s dotáciou pri 100% odbere. To znamená, že všetko, čo vyrobíme, aj odoberieme. To je taký špecifický prípad, fakt, že veľkých odberov, veľkých domov, ktoré majú napríklad bazény, klímy a takéto veci. Tu sa dostávame pri cene 9650, to je cena po odpočítaní dotácie, zhruba za 10 kW, môžu tam vznikať nejaké špeciality, nejaké rozdiely cenové drobné, ale zhruba rátajme s týmto. Takáto elektrárne nám vyrobí 11 MW ročne, tiež priemerne, môže to byť trošku viac, trošku menej a cena 1 MW je 150 eur. Pri takomto idealizovanom prípade, že 100% odoberieme, je návratnosť 5,8 roka. To hovoríme pri aktuálnych zastropovaných cenách. Druhým príkladom je taký, myslím, že neidealizovaný, štandardný, že 50% odoberieme priamo a 50% pôjde do nejakej virtuálnej batérie. Tu som dal teda tiež dole ceny do výpočtu. Polku dáme za 150 eur, ušetrenie, polku za 75 eur. Ešte odpočítať musíme ale 24 eur, ktoré 2 eurá mesačne stojí napríklad tá virtuálna batéria. Dostávame sa na 7,95 roka, zhruba 8 rokov. Takáto elektráreň alebo životnosť elektrárne je projektovaná na desiatky rokov, takže stále je to riešenie s návratnosťou, ktoré vám šetrí a ktoré keď napríklad sa zmení tá cena elektriny na nejakú reálnu, napríklad ako vieme, že aká je cena v Česku alebo v Rakúsku alebo v Nemecku, je to zhruba dvojnásobok, tak aj tá návratnosť je hneď dvojnásobne lepšia. Takže tu je to také veštenie z gule, ale je to dôležitá téma, chcel som ju odprezentovať. A čo by som tu ešte mal? V rýchlosti prejdem značky, ktorým sa venujeme my. To je Victron, to je úplne že top hybrid, záloha, kde chceme fakt mať úplne, že byť pripravený na to najhoršie. Druhý typ je Huawei, to sú teda hlavne naše on-gridy, ktoré sú ale pripravené na baterku. Huawei má výhodu tu, že vieme tam dať aj optimizéry bez problémov, vieme tam dať nabíjačku, vieme doplniť baterku, vieme dokonca aj s ňou zálohovať jednu fázu s tým Huaweiom, takže je tam viacero takých ciest, ako si ho viete rozširovať. Ponúkame aj Solax, Goodwi, čo sú také lacnejšie riešenia, ale kvalitné, není to nejaký úplne že čínsky šund v úvodzovkách, ktorý by nejak nefungoval. Sú to tiež kvalitné veci, ale také lacnejšie. Nový do nášho portfólia pribudol DE, čo je tiež hybrid, zaujímavý, čo sa týka zálohy. Trošku lacnejší, ale keď, tak určite by som odporúčal ten Victron, keď už sa niekto rozhodne ísť do nejakého vážneho hybridu. A Fronius tiež spomeniem ako kvalitný európsky výrobca, ale tam je dosť náročná dostupnosť a s tým robíme čím ďalej, tým menej. Zopakoval by som teda nakoniec, že ako nás môžete kontaktovať cez náš web ekoprodukt.sk, cez formulár v tomto linku na Facebooku, kde to pozeráte, tam by mal byť aj link, kde nám viete akože zanechať požiadavku. Pardon, v showroome v Prievidzi sa tu môžeme stretnúť, tuto u nás, samozrejme v pracovné dni a v pracovnom čase, call centrum, v pracovnom čase obchodní zástupcovia, na ktorých viete priamo podľa regiónu nájsť na našom webe medzi kontaktami priamo číslo, viete im zavolať, alebo v komentári na Facebooku zanechajte nejaký podnet. Toto som prešiel ako také základné témy. Keď čokoľvek vznikne, kľudne zanechajte otázku. Neviem, kolega Peťo, či nejaké otázky vznikli. Okay. Dáme nejaké otázky, by som rád prešiel. OK, otázka. Koľko vydrží striedač? Samozrejme záleží to od toho, aký. Štandardná záruka napríklad na náš Huawei je 10 rokov. Dá sa rozšíriť na 20 rokov za príplatok bez problémov.
ale striedače bežné nemajú nejaké spínacie, odpínacie prvky vážne, kde by to vážne nejaké rele odpínali veľké výkony, takže je to zariadenie, ktoré nemá problém fungovať dlhé roky. Ešte čo by som doplnil aj k tomu napríklad Victronu, tam máme ich aj úplne takých núdzových, akože aj na nejakých ako ambulantných alebo takých, že sanitkách a takýchto riešeniach a sú to spoľahlivé veci, takže tu by som aj povedal, že veľmi dôležité aj pri tom výbere aj dodávateľa, aj tej technológie je vybrať si aj kvalitnú značku, lebo ak chcete fakt, aby to vydržalo, tak nemôže to byť úplne to najlacnejšie. Ale ďakujem pekne za otázku, pán doktorík. A pán Body, 100 a 50%, to je úplne nereálne, rátajte 15-25, čo je reálne. Tu by som tiež zareagoval, máme fakt, že kvantum realizácií, kde vidíme aj priebehy, keď tam dáme aj smart meter do tej inštalácie, tak vidíme, koľko sme poslali do siete, koľko sme spotrebovali napriamo. A tých realizácií, kde to je 50/50 alebo dokonca viac, je obrovské množstvo. To možno v nejakom vašom prípade to nemusí byť, alebo v prípade veľa ľudí, alebo v prípade kvanta zákazníkov, ktorí majú fakt, že aj bazény, klimatizácia, a je to správne nadimenzované, napríklad tiež není cieľom všade dať 10 kW. Keď má niekto malú spotrebu a v tom lete dokopy tam nič není, tak tam navrhneme si menšiu elektráreň, ktorá bude dávať väčší zmysel. Takže aj táto reakcia záleží od toho návrhu. Takže určite to není jedno riešenie pre každého. A ďalej pán Soldán, akým spôsobom sa realizuje montáž na plechovú strechu bez bleskozvodu, ako sa bráni zatekaniu. Dobre, tak by som išiel bod po bode. Takže montáž na plechovú strechu bez bleskozvodu. Pokiaľ tam bleskozvod nemáte, tak to znamená, že nie je tam ochrana, nebude teda ani dodržaný odstup od bleskozvodu, keďže máte plechovú strechu, celá plechová strecha je vodivá a celá sa teda bude správať ako lapač bleskov. To znamená, v najideálnejšom prípade by sme mali v takejto situácii tam použiť ochranu T1 plus T2, teda zvýšená ochrana, a zviesť peťové ochrany, ktoré by sa mali zviesť na húsku, takzvanú hlavnú uzemňovaciu svorku, ktorá by mala byť uzemnená do zeme. Tým pádom je zachovaná ochrana objektu. Ešte tu máme, že ako sa chránia fotopanely pred bleskom, nielen panely, ale aj menič. Prepeťovými ochranami, kde tu sa objavujú aj bleskoistky, ale štandard je prepeťová ochrana. To, ako som spomínal, T1, T2 by bola v tomto prípade. Prepäťová ochrana je, že keď dôjde k nejakému prepäťu, tak ona zareaguje, zbadá vlastne, zaregistruje to vysoké napätie, ktoré následne zvedie, skratuje na zem. V tom momente sa tá prepäťová ochrana odpálí a je už ako keby potrebné ju vymeniť, lebo tam prebehlo k tomu skratu. Ale vo všeobecnosti proti blesku sa objekty chránia bleskozvodom. Takže tak. A toto platí aj pre menič a podobne, že áno. Keď sa na DC aj na AC strane použia tieto ochrany, tak toto riešia. Ďalej pán Hruška, kedy treba optimizery? Optimizery štandardne treba z toho výkonového hľadiska vtedy, keď máme nejaké tienenie. Napríklad máme krásnu strechu, kde vieme dať 20 panelov, ale je tam nejaký komín, ktorý sa nedá nejak obísť. Proste to potrebujeme dať, ten komín tvorí celý deň nejak takto putuje po tých paneloch. Žiaľ, on by vám to veľmi zle urobil, ten tieň, lebo stačí, že zatienite jeden panel a ovplyvní to úplne všetky. Tie panely sa budú správať podľa toho najslabšieho kusu. V
V tom prípade treba použiť optimizery a druhá téma je, keď v rámci projektu a ochrany budovy je vyhodnotené riziko a je tam potrebné zabezpečiť bezpečné napätie, ktoré je pri DC 100 alebo 120 V, ale rátajme 100, tak vtedy sa ešte použijú optimizery, ktoré zabezpečia to, že keď dôjde k výpadku siete, nejakým spôsobom vypadne istič alebo niečo, tak každý ten optimizer vie skratovať tie panely, aby bolo zabezpečené to, že každý panel sa správa ako samostatná jednotka, nespráva sa ako 12 zapojených do série a tým je zabezpečené bezpečné napätie a dá sa úplne bezpečne hasiť, chytať a tak ďalej. Takže to sú dva. Jedna je tá výkonový zmysel a druhý je ten ochranný, ktorý je aj v norme ako odporúčanie. Uvidíme, čo nám prinesie budúcnosť. Rôznia sa názory a odbornej verejnosti. Možno to raz bude dokonca povinné, ale uvidíme. Čo znamená synchronný a asynchronný Huawei, asynchronný systém? Veľmi dobrá otázka, pán Opat. Je to veľmi často sa ako keby opakujúca téma a je to možno také milenie trošku z toho českého trhu. Opravil by som, že bavíme sa o symetrickom a asymetrickom meniči. Skrátke, symetrický menič je taký, že keď napríklad vyrába 9 kW, tak vyrába na L1 fáze 3, L2 3, na L3 3. Na každej fáze rovnako. Asymetrický znamená to, že sa pozerá zároveň na tú spotrebu. A kebyže, vymýšľam si prípad, že máte 9 kW na jednotke fáze, alebo nie, zlý som dal príklad. Keby máte, ja neviem, 4 kW na jednotke, 1 na dvojke a 4 na trojke, tak podľa toho aj prispôsobí tú výrobu. Že nebude posielať 3, 3, 3, ale 4, 1, 4. To som nedal úplne najideálnejší prípad, lebo taký menič to by už bol väčší ako 10 kW, ale to je jedno. Každopádne na Slovensku asymetrické meniče nie sú nevyhnutnosťou, lebo my máme tzv. Súčtové meranie. Elektromery, ktoré máme u nás, merajú celkový súčet všetkých fáz a táto téma sa týka Česka, lebo v Česku majú ako keby 3 elektromery na každú fázu samostatné meranie a tým pádom sa to aj predražuje a je to fakt špecialita česká extrémna. Myslím, že len Česko a Portugalsko v Európskej únii majú takéto nastavenie a na Slovensku to vôbec nie je podstatné. Keď zlegalizujeme Huawei alebo akýkoľvek iný menič, tak to bude fungovať úplne správne, lebo elektromer nepozerá na fázy. Jedine asymetrický menič dáva zmysel vtedy, keď to chcete ako keby nelegálne, bez legalizácie, ale aj tak vám na to prídu, lebo nejaké pretoky tam budú vznikať. Pán Ridila, mám otázku, keď mám spustený off-grid 3 kW, žiadne napojenie, musím to niekde hlásiť na VSD, napríklad mám živnosť, dobre. No. Oficiálne by sa každá jedna výrobňa elektriny mala hlásiť minimálne na URSO, na Úrad regulácie sieťových odvetví, kde by ste mali nahlásiť, že niečo takéto máte a máte 3 kW elektráreň aj off-grid, teoreticky aj keby, že máte chatku úplne odpojenú v strede ničoho, kde dáte jeden panel, aj to oficiálne by sa malo hlásiť na URSO. Takýto je zákon. A čo sa týka VSD, ak ste teda v lokalite východoslovenskej distribučnej, tak čo som chcel povedať, myslím, že východoslovenská distribučná dokonca má v žiadosti o rezervovanú kapacitu aj údaj ostrovná prevádzka. Teda oficiálne by to chceli mať nahlásené. To, či to vyslovene vyžaduje zákon, si nemyslím. Ale to je iba môj názor, to by bolo skôr potrebné na nejaké právnické vyjadrenie. A čo sa týka tej druhej otázky, najlepšie, keby pošlete dopyt u nás na našu podporu a dostane sa k nášmu správnemu človeku.
Pán Borčany, pri výpočte návratnosti počítate do 10 000 eur kľúč aj s projektom aj revíziou. Toto konkrétne áno, to je ale pri odpočítaní dotácie, ktorá by teda mala prísť. Samozrejme, ak tam budeme dávať smart meter, ak tam budeme dávať optimizéry, ak to bude nejaká špecifická strecha, bude to viac, ale tu som dal taký prípad konkrétne aj z nášho webu, kde máme ceny. Aktuálne tam cenu máme na webe, zdá sa mi 10 800, ale ešte som rátal s odpočítaním dotácie. Pán Sodan, pripomínal by som zatekanie v rámci plechovej strechy. Ďaká, to som nejak nezaznamenal. No, určite je potrebné zvoliť správne konštrukčné prvky. Ak sa jedná o ako sa to volá, blachotrapez alebo ranilu, no vlnitú imitáciu škrydle, tak je tam, my štandardne používame kombivruty, ktoré majú na konci tesnenie gumové a zároveň tam dávame ešte čierny UV odolný silikón, ktorý vlastne zabezpečí tú trvácnosť, ale bavíme sa aj s výrobcami strešných krytín. Zrovna teraz zhruba tento mesiac sme mali pár stretnutí, kde ešte hľadáme riešenie, ako to robiť ešte lepšie, ako aj napríklad spolupracovať s výrobcami krytín, aby tam bola napríklad 10-ročná záruka aj po inštalácii fotovoltiky, lebo štandardne tá záruka na tú krytínu tým pádom padá. Takže tesnenie gumové a na to ešte zatiahnutie UV odolného silikónu, to je tá hlavná cesta, ktorou treba ísť. A samozrejme, keď je nejaký prechod, chránička, tak slonie ucho treba spraviť, aby to odkvapkávalo, to sú už také štandardné veci. Rone projekt, aký výkon doporučujete, ak mám menší rodinný dom s tepelným čerpadlom, plánujem kúpiť elektromobil? No, toto by som najradšej odporúčil priamo na kolegov, aj by sme sa vedeli teda obratiť na vás, že už s konkrétnym návrhom, ale z hlavy 80 eur mesačne, platíte tým pádom 1000 eur ročne, to znamená, že máte spotrebu zhruba nejakých 7 MW, povedal by som 3 až 5 MW. Pán Melezio Rodriguez, taká pohoda to nebola, pokiaľ si klient neho distribučku sám, tam to má cez EP na 3/4 roka. No, ako určite je pravda, že u distribučky tie procesy, hlavne minulý rok a predminulý, boli šialené. A tu je veľmi dôležité si povedať, že ten proces nie je jednoduchý u distribučky a trvá častokrát mesiace, ale vidíme, že sa zlepšujú a ak to trvalo u distribučky dlho, tak ja sa ospravedlňujem, ale myslím, že to není ako vždy len na našej strane chyba a tiež my sme odkázaní na iné firmy. A dobrý nápad, ale neviem, či máme takýto marketingový budget na takéto silné influencerky. Takže ale ďakujem za tip. Dotáciu je možné využiť iba v prípade montáže na kľúč, či aj svojpomocne. Dobrá otázka, pán Hruška. Pokiaľ je to v spolupráci s realizátorom a vy máte dostatočné vzdelania a paragrafy, alebo máte niekoho a my tam prídeme na revíziu, na odovzdanie, posvetíme to, všetko bude v súlade, tak dá sa aj svojpomocne. A ďalej tu máme... Pardon, mi to preskočilo. Ferro, aký meníš z batéria pre 4 kW tepelné čerpadlo? To tiež už by som navrhol trošku hlbšie prebrať. Keby nám pošlete do správy mailovú adresu a telefónne číslo, určite sa s vami spojíme. Pán Opad, čiže ten Huawei je symetrický a teda vie dať max 3,3 kW na fázu. Ak 10 kW, tak áno. Je to tak, takže na fázu dá 3,3, ale je to úplne jedno, lebo aj keby máte asymetrický a máte spotrebu 10 kW, tak je to jedno. Proste asymetria není na Slovensku podstatná vec. A ešte pán Opat, tento rok necelé 2 mesiace. OK. Ďakujem ináč veľmi pekne za diskusiu. Som rád, že
tu vznikli aj nejaké podnety. A samozrejme, nie všetko je najružovejšie na svete, ako sa môže zdať. Aj preto sa snažím tieto dáta tu hovoriť úprimne a odpovedať. Takže tak, no OK. Myslím, že všetky otázky sme si prešli. Ja veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Takto večer, že ste si našli. Určite sú rôzne cesty, ako sa dá takto večer stráviť a som rád, že sme to mohli takto spolu a teším sa možno na ďalšiu z takéto našej série stretnutí onlineových. Tak ďakujem pekne. Za mňa asi všetko.